Zdravím vás, vystúpil som teraz z autobuse v hlavnom meste Estonska v Tallinne, lebo vlaky nechodili, iba autobusy. Chcel som natáčať až v centre mesta, čo je tu kúsok, ale nedá sa, musím toto natočiť. Pozrite, hneď ma tu upútala táto budova, čo má šikmé balkóny. Väčšinou teda vždy majú tie balkóny, sú takéto rovné, ako tu oproti, hej. To je tiež celkom čudná taká novostavba, predpokladám. No a tu majú tak do boku urobené tie balkóny, každý jeden, aby asi videli lepšie do ulice, ktorá sa nachádza týmto smerom. Aby nemali výhľad iba na druhú stranu, túto, ale jednoducho, aby videli takto rovno do ulice. Takže hneď ma to tu upútalo, musel som to natočiť, nedalo sa inač. No a klasika, hneď zápchy. Takže... Tuto predo mňa je ďalšia taká zvláštnosť. Pozrite, pribité stoličky k zemi smerom na cestu. Čiže môžete si tu len tak sadnúť, ak chcete, no. Ako tento pán. A pozerať na cestnú premávku. Čo som si všimol po dlhom čase na tej autobusovej stanice, polovica ľudí nemalo rúško, čiže neviem, či tu nie je to povinnosť, ale toto zrejme z čas, keď tu boli silné opatrenia a reštaurácia, čo má takto stoly zasklené do malých skupiniek. Sme asi v nejakej obchodnej časti, kde sú obchodné domy, ale vidieť, že tu je taká modernejšia architektúra a celkovo to úplne ináč vyzerá, ako to u nás robia. To je napríklad obchod Berška v takejto nejakej budove, čo vyzerá jak bývalá priemyselná továreň. Či to má byť imidž, alebo či to naozaj predtým bola priemyselná budova, netuším. Ale je to už kúsok od môjho hotela. Tak nemýlil som sa, pozrite, tu hneď za rohom je komín. Že naozaj to bola asi nejaká stará priemyselná budova a prerobili to teraz na obchodné centrum, kde sú nejaké firmy. A tu je ďalšia moderná, zrejme rezidenčná budova už. No tu už sú naozaj nové architektonické úkazy. To, čo som tam v tých predchádzajúcich dvoch štátoch moc nevidel. Tu už je to viac menej také škandinávske. O dosť. Estonsko je prezývané Malé Fínsko, tak uvidíme, čo nás tu ešte čaká. Išiel som do môjho hotela, vyzerá tak moderne, že vraj úplne nový. Pozrite. A toto je novodobá architektúra, nie? Také biele holé steny, betónové, ani nemalované. No a tu je hneď mašina, že tu nemáte normálne, že recepciu. Ale tu sa, jak aj vo Vegas máte túto možnosť a máte aj recepciu. Ale tu nemáte recepciu, tu jednoducho máte automat, kde máte všetko vyplniť. Keďže platím kartou a nie je tam teda hotovosťou a nie je tam možnosť hotovosťou, tak som to musel stlačiť nejaké tlačítko, prišiel ten človek odtiaľ. Tak teraz to vybavuje a vidíte aj všetko, ako nejak čudne, moderne to tu vyzerá. To je nádvorie, hen tam zadu síce stávajú, ale toto už neviem, či je komplet nádvorie, alebo
Čiže sa tu ešte niečo bude robiť. Možno tu dajú vždy iba nejaké stoličky, keď není covid. A tu je kaviareň, ktorá mám pocit, že buď nefunguje, alebo funguje, všetko, nikto tu není. Alebo je to samoobslužná kaviareň. A tiež tá architektúra, ten dizajn celkovo, to je také zvláštne. A zase klasicky treba priložiť kartu a potom stlačiť číslo. Niečo sa nefunguje. No, štvrté poschodie, tak poďme sa pozrieť na izbu. Tento vlog začíname tak netradične od ubytovania. To ubytovanie je väčšinou tak najmenej zaujímavé, ale tak čo už. 400, máme izbu 434. 452. No, zvláštne. Proste taký dizajn, ako keby to bol nedostával. 434. Mal by som mať výhľad von oknom. A toto dúfam, že nebude mať výhľad sem, lebo bolo tam písané, že von oknom. Teda von do ulice. Vyzerá, že budem mať na tú stavbu. Úplne minimalistické. Veľmi minimalistické, no čakal som viac. Nevadí, akože dá sa tu pracovať s tým počítačom. Tu máme výhľad na hotel. A ja som chcel aj preto tento hotel, pretože tu hneď je Baltické more. Takže môžem sa ísť prejsť kedykoľvek do prístavu a popozerať si nejaké veci. Čiže toto má posteľ, dvojposteľ. Sú tu závesy, výborne. Čo tu ešte máme? Kúpeľňu. Poďme pozrieť rýchlo kúpeľňu. Aha, nedal som kartičku. No, pekne osvietené to tu je. Zrkadlo veľmi minimalistické a relatívne dobré hodnotenie. Sprcha môže byť aj kúpeľňa. No. Keďže tu budem iba spať, nehľadám žiadne saunovačky, kúpačky, tak mne to stačí. Takže druhý deň, majú byť raňajky, ale len tí ľudia za mňou zjedli všetko jedlo. Už nemajú jedlo a najbližšia reštaurácia, čo som pozeral, je 15 minút pešie odtiaľto McDonald's, takže som dosť na strane, lebo čo je to za auto, keď nemôžem sa tu len naraňajkovať. Takto hneď z rana som sa nahneval, vytočil. Pozrite tuto, čo vám dali inštrukcie k hotelovému. Hotelové inštrukcie, tu máte raňajky. Máte, ja som to nedočítal tú vetu dokonca, iba som prečítal breakfast is available. No a čiže na prvom poschodí v tej reštaurácii máte zľavu 10% ako hosť. Prídem tam, že sa najem, že nikde nemusím ísť, potom, že sa vrátim na izbu, urobím nejakú robotu a môžem ísť niečo natočiť. No ale čo sa nestane, nemajú jedlo. Proste prídem do reštaurácie, nemajú jedlo, že jediné, čo máme croissanty. Tak som si vypýtal dva croissanty, tak to vyzerá jeden. No, nechcem ho vybalovať, lebo sa bude trúsiť, tam je druhý. Takže ti ma môžu dať aspoň minerálku, neperlivú, že nie iba perlivú. Až tak mi dajte juice, tak som si vypýtal ešte aj juice. A dva croissanty a juice 9 eur. Takže no, mám zlú náladu a takto sa zobúdzať ešte poriadne nenajedený tuto z nejakých croissantov. Jak som sa naraňajkoval tých dvoch croissantov, tak som bol tak bez energie, že som si musel ešte schrupnúť. Tam mám vlastne okno jednej z tých izieb. No a my už sme tuto prístav. Tam vzadu je vidieť nejaká veľká výletná loď, možno je to trajekt. Jedným z tých trajektov zrejme pôjdeme. Keď už som tu, idem sa tam niekde dozadu spýtať, tam by mal byť terminál, ktorý ide Tallinn Helsinki. Vidíte, tu je zopár rybárov, chytajú ryby aj tamto. No a to ste možno niektorí nevedeli, ale Estonsko a Fínsko, oni majú tie hlavné mesta kúsok od seba, ale musíte ísť trajektom asi 2 hodiny. Čiže aj auta to prenášajú, tie trajekty, aj ľudí. A ja by som tam chcel ísť, ale neviem, aké sú tie covid opatrenia, lebo
furt to menia, furt nejaké covid mapy, tak idem sa spýtať, že či môžem ako neočkovaný tam ísť. No tu vedľa mňa pozerám práve, že je nejaká Steam Ship Admiral, čiže loď, ktorá od roku, ktorá bola vyrobená v 1955 v San Petersburgu, čiže v Petrohrade. Plávala 40 rokov medzi po Baltickom mori, medzi San Petersburgom a Hamburgom. Bola na rôznych lodných výstavách, parádach. A od nejakého 93. sa zaregistroval medzi historické lode a teraz už funguje, tuším, iba ako reštaurácia. A majú tam aj nejaké malé múzeum. Takže táto loď je staršia ako ja. A vyzerá, že je tam mŕtvo, že tam nikto nie je. Vidíte, Estonci keď sa nudia, si vyjdú len tak von, zoberú si pivo, idú do prístavu, sadnú si na lavičku a pozerajú na prístav. To vyzerá ako nejaká vojnová, polovojnová loď. Veľa radarov to má. To je až podozrivé, možno nejaká výskumná loď. Na tie obrovské lode musia mať aj obrovské kotvy. Pozrite na veľkosť tejto kotvy. Porovnajte ju s rybárom za kotvou. Toto vyťahovať hore a dole. Párkrát, keď som tam vzadu spal na hoteli, som počul aj masívne lodné sirény. Takže zrejme tu budú aj tie najväčšie lode, aké sa plavia po Baltickom mori, niekde odparkované. Zaujímavosťou celkom je, že tieto lode, čo sú tu odparkované, oni sú v takom štvorci, vybetonovanom. Prístavnom a keď tam chcú ísť, musia prejsť pozdĺž tejto delty, alebo jak by som to nazval. A tu je most, no. Napríklad táto jachta, hej. Pozrite, aká je vysoká, ten most tam má snáď 3-4 metre. Je tam semafor, to znamená, že ten most sa nejakým spôsobom musí, ja by som povedal, že sa otáča, že sa nezdvíha, že on sa tak otočí, že toto sa tak zasunie a hento sa vysunie a vtedy môže prejsť loď. Bolo by celkom halus, keby sme to zachytili. Wow, a hento tam je čo? Reštaurácia či nejaký mini hotel na druhej strane? Zasklenený. Vyzerá na nejaký mini hotel, no idem sa tam schválne pozrieť. Tak výška 2,5 metra a už som takmer najisto presvedčený o tom, že sa to na tom betóne otáča, keď ide nejaká loď. Tam už na druhej strane vidím, že niekto si tam vyšiel na verandu. To bude asi nejaký mini hotel. House, keby tam bola priateľná cena, tak by som sa tam išiel na jednu noc ubytovať. Jednu noc to asi ešte budem, okrem tej ďalšej, čo mám ešte zaplatenú. No. Dobre, poďme sa pozrieť hentam, pretože týmto smerom moc nechcem ísť týmto smerom. No, na moje nešťastie je tu stavenisko, ktoré budem musieť obchádzať. Takto dokola až tam niekde. Po ceste tuto niekde by mali byť reštaurácie, tak tam si dám nejaký asi burger alebo niečo, lebo som ešte poriadne nejedol a pôjdeme sa tam niekde spýtať na tie trajekty. Išiel som zo zadu tých mini hotelíkov, čo som si myslel, a hneď v prvej bunke, pozrite, korona antigenové testovanie. Takže tu sa budem môcť ísť otestovať, keď budem letieť naspäť. Toto je z druhej strany, tu je rada tých asi hotelíkov. A nie je tu nič napísané, nie je tu ani recepcia. Počkajte, tu je niečo. Možno sú to iba kancelárie. Living Hetke. Aha, to je web stránka. Living Hetke. Jak my máme SK, takže ja neviem, AZSK, tak oni majú AZEE. No.
zvláštne, no. Ono to vyzerá asi naozaj na ťa hotelové izby. S výhľadom na prístav. Nechcem ich tu kamerovať, tu sedia si na verande. Ten tá 12-ka box. Aj tu kľud. Dobre, tak som sa spýtal tých ľudí, čo tam sedeli, že naozaj je to hotel. A noc stojí, som sa spýtal aj na cenu 110 eur s takýmto zážitkom. Keď sme boli dvaja, je to v pohode, 55 eur, 110 tam mi nechce za to dávať. A možno nájdeme ešte niečo zaujímavejšie, kde zostaneme za menej. No a ideme, mňa tam čaká tá dlhá cesta, obkružná. Musím nájsť ten terminál. Mal by tam byť terminál Tallinn Helsinki. Vidíte tuto? Tu sa to točí po tej kružnici. Keď ide loď, sa to otáča po tejto kružnici. A sa jednoducho celý ten most otočí. Zasunie zrejme tuto niekde. A loď môže preplávať. Mňa zaujímalo, že ako dlho to trvá. Typoval by som tak 30 sekúnd, 40, možno minútu. Prehliadka zaujímavých budov pokračuje, tuto ďalšou. Je taká nezvyčajná dosť, hej. Už dole úzka, hore široká a tam na vrchu balkón. Snažia sa tu dávať moderné dizajny všelijaké. Tu je asi nákupné centrum, tak my sme sa mohli ísť pozrieť, možno nájsť. Som sa nájdol tuto vzadu v Hashburgeri, čo som si všimol je vo viacerých týchto pobaltských krajinách, ak nie vo všetkých troch. A hentam v ten oranžovom tam teraz, jak sa to povie, robil akrobatické kúsky s tými kuželkami. Žongloval, hej, to slovo som hľadal. A my sme trochu odbočili od toho prístavu, tak poďme späť, lebo ten prístav je tuto kúsok. Ja len aby som vám ukázal, že aké cyklotrasy tu majú. Toto je vlastne cyklotrasa. Široká asi 3 metre. Majú tu aj značky. Tu je opäť vidieť staré priemyselné prístavné budovy. Vidieť, že sú to staré domy, ale zrekonštruované a urobené. Napríklad tam je nejaká reštaurácia Argentína. Tam náľavo tiež niečo je a celkom pekný dizajn, celkom tak dizajnovo to pôsobí na mňa. Tu môžete vidieť, že už sa dostávame do tých terminálov naloďovacích, tam vzadu sú lode. Tam tie žlté autá pripravené na nalodenie. Tam zrejme cez nejakú bránu prejdu do tých lodí. A len je to tu v estončine, nie je to v angličtine, tak viac o tom neviem povedať. A tu je ten terminál. Zrejme nejaká veľká loď ma teraz o chvíľu odpláva. Pozrite, koľko ľudí sa sem valí. Trochu ma začína hnevať, že tu všetko je automatizované. Normálne tu neviem nájsť informácie, kde by som sa spýtal svoje otázky. A všade sú tu iba tie automaty, kde naťukáte alebo zaplatíte rovno kartou. Hej. Neviem nájsť informácie, kde by som sa popýtal. Ale taktiež to tu vyzerá tak špecificky, tak moderne. A že by hentam. Vyskúšame tam sa ísť pozrieť. Máte masážne sedačky. Čiže ak čakáte, môžete sa vymasírovať. Tallinn Helsinki. Tam sa pôjdeme spýtať. Vyzerá nadejne. No tak. Vidíte na tie lampy. Všetko tak dizajnovo sa snažia riešiť. Na okienkách som konečne dostal informácie, ktoré som potreboval. Čiže treba si dávať pozor, lebo tie lístky, cena tých lístkov stúpa
na základe toho, jak veľa ich je vypredaných a že zajtra je napríklad deň, kedy sú, kedy chodí najviac ľudí, čiže v tej sú najdrahšie. Čo mal by som sa rozhodnúť, že či pôjdem zajtra, dnes alebo pozajtra, to ešte si premyslím. No a keďže budeme zase prekračovať hranice, že z Estónska do Fínska, do hlavného mesta Fínska, do Helsiniek, tak potrebujeme opäť vakcinačný pas alebo PCR test. A nemal by byť starší ako 72 hodín. Ale stačí aj PCR test, čiže to sú informácie, ktoré som potreboval. A my sa ideme pozrieť ďalej, tuto po prístave len sadla hmla, tak není vôbec vidieť do diaľky. A to za mňa ako pol hodinu, pozrite, aká hmla sem prišla. Nič není vidieť. A už vieme aj, čo tu idú stavať, tu je ten terminál, kde sme boli, tu je parkovisko. A idú tu stavať niečo pre ľudí, nejaký parčík, kde môžu čakať, pozerať sa a túto autobusovú stanicu. Takže to je tento projekt, ktorý tu stavajú teraz a pripravujú. Tu za mňou je ďalší lodný terminál, tento raz terminál A. Veľa voľného miesta, tu máte turistický autobus. Rozmýšľam, že či by bol dobrý nápad tým turistickým autobusom, pozrieť si trošku Tallinn. Ale keďže je tu taká hmla aj trochu zima, neviem, či je to dobrý nápad. Celo sme to teda obišli, dostávame sa na nejakú promenádu. Tu za mňou je vidieť, že nejaké festival alebo nejaké spoločenské konanie sa tam dialo. No a tu už máme Baltické more, ale je tu taká hmla, že nie je nič vidieť. A toto má byť tá promenáda. Tu vedľa mňa je terminál A. Vzadu môžete vidieť také, zrejme je to pre tých, čo si tam kúpia lístok a prechádzajú tade. Čiže aby sa dostali na loď. Urobené. Toto je dobre, toto sa mi ľúbi. Vidíte to? Ja už to vidím. Z ničoho nic, z tej hmly začína vykúkať veľká loď, obrovská loď. Stále presne neviem, že čo hento má znamenať. Ťahne sa to až z toho terminálu. Ale ako som povedal, ja si myslím, že to je preto, aby ľudia tu neblúdili len tak po prístave, ale aby jednoducho išli rovno, hej. Ale len kvôli tomu, že čo museli postaviť. Jakú konštrukciu a neviem, možno sa mýlim, kto vie. No a tu už tá obrovská loď predo mňa. Sám neviem, akou loďou pôjdem do Fínska. Ak by som išiel takouto a o tom pochybujem, tak to by bolo celkom dobrodružstvo. To by bola asi najväčšia loď, na akej som kedy bol. Niektoré tie lode sú väčšie ako mrakodrap. Keď si to vezmete. Plávajúci mrakodrap ležiaci. Aj cenovo možno podobne. Toto vyzerá na výletnú loď. Ja pôjdem pravdepodobne trajektom, ktorý slúži vyslovene iba na to, aby tých ľudí prevážal z Tallinna do Helsink. A toto je nejaký turistický bod. Čo ideme tam hore? Bude o ťa výhľad. Poďme do takého trojuholníku. A asi si tu sadnem aj na kávu rovno. Musí byť vôbec zlý nápad. Tuto sa mi zdá, že je kaviareň. A najprv poďme takto hore, aby sme mali lepší výhľad na loď. Hento tam môže byť zaujímavý pocit, tam úplne napravo. Byť v tom výčlenku sklenenom a pozerať na všetky strany. Pozrite, aká hmla prišla, už to nie je ani vidieť. Pred chvíľou to bolo vidieť. No je to tu pekne urobené. Vyše sa mi už nechce. To je kaviara, idem si tu sadnúť. Zhorím síce asi 4 eurá za kávu, ale s takýmto výhľadom do hmly možno stojí aj za to. Loď už nie je vôbec vidieť skoro, ale pozrite tu. Športovisko majú. Nechcem sa spotiť, ináč by som zacvičil, lebo je celkom zima vonku. A nechcem prechladnúť a veľa ešte budem chodiť. Pozrite na to.
zacvičiť, deti sa to môžu zabaviť. Sú nejaké lopty. Tartanová dráha a plná podlaha. A toto je čo? Ideme si vyskúšať? Aha, toto sa točí. Toto čo robí? Seba nakláňa. Seba nakláňa, čiže takto nejak cvičíte. Toto je to isté. Čiže to nejak asi cvičíte, alebo čo? A neviem. Neviem, ako sa toto využíva. No, páčia sa mi. Začínajú sa mi páčiť tieto severské krajiny. Pozrite, koľko námahy si napríklad urobili s touto lavičkou. Nekonečná lavička. Niekto tu proste to robil celé dni, možno týždne, len aby bola 100-metrová lavička. Ideme do kaviárne. Zas budú chcieť odo mňa rúško síce a PCR test, ale tak čo už. Ceny neboli až tak vražadné. Pivo 4 eurá, cheesecake 4 eurá, 8 eur dokopy. Na tomto mieste. Chcel som ísť na tie sedačky, tie mäkké, ale sú obsadené. Keby tu za mňou neboli ľudia, by som sa cítil ako po nejakom Armagedone, že nič tu neostalo a proste nejaké svetovej katastrofe. Ticho, hmla. Trochu mi to pripomína hororový film. A hlavne tieto veci, čo sa postupne z hlny vynárajú, ako napríklad tento žeriav. No a tu skončilo tá naša stavba, niekoľko 100 metrov dlhá. A tu sú ľudia na vodných skútroch, naozaj v takejto zime. Wow. To sú extrémisti toto. Je to tak 8 stupňov, možno menej. A oni sú jednoducho na vodnom skútri. Mám pocit, že tá promenáda a zase lavičky. Pozrite, nekonečné lavičky. Možno tu robia niekedy nejaké vodné show. Lebo toľko lavičiek som v živote nevidel. No a tu už je v podstate koniec celej promenády. Betón, drevo, železo. Čo je toto dole? Sa pozrieme. Aha, tu je zákaz vstupu. Toto už je nejaká časť pre zamestnancov prístavu. Že ono, toto bol taký bežný prístav a rozhodli sa, že niečo robia pre tých ľudí a vybudovali tu takýto betónový chodník s lavičkami, s kaviárňou. A aby ľudia a občania mali radosť svojho mesta, aby sa mali ísť baviť, kde na výlet. Kde popozerať. Tam vzadu môžete vidieť našu loď cez tú hmlu. No a my sme sa tu dostali do nejakej časti, ktorá nie je až tak moc udržiavaná. Tam vidíte samé nejaké betónové schody, stavby, veľa pouličných graffiti. A tam ďalej už sa dostávame do mesta. Tu máme nejakého náhodného človeka na plachetnici, ktorý sa bude snažiť prejsť von do otvoreného mora cez tieto skály tu.
to je taká nejaká opustená budova. Kto vie, čo to, na čo to slúžilo predtým? Má to také... takého bezpečnejšieho rázu. Hrubé steny. Schody až na strechu. Malé okna. Dokonca to tam má aj heliport. Hora na pristávanie helikoptér. Linhal je viacúčelové miesto v estonskom Tallinne, ktoré bolo vybudované v časoch Sovietskeho zväzu. Letné olympijské hry v roku 1980 sa konali v Moskve a keďže vnútrozemská Moskva nemala vhodné miesto na uskutočenie jachtárskeho podujatia, pripadla táto úloha Tallinnu. Sovietský zväz chcel taktiež čiastočne ukázať svetu svoje majstrovstvo v liati betónu. Okrem mohutného 5000 miestneho amfiteátra stavba obsahuje aj ľadovú halu, malý námorný prístav a heliport. Ľadová sála sa zatvorila v roku 2009 a koncertná sála v roku 2010. Ako mnoho dôležitých budov v Sovietskom zväze, plánovalo sa, že dizajn Linhalu bude užitočný aj počas prípadnej vojny. Poloha pri mori a ploché strechy z neho robili perfektné miesto pre tanky alebo diela na pokrytie celého zálivu Tallinnu pre prípad, že by zlí Fíni chceli dobiť mesto. Dnes je všetko opustené a väčšinou ho navštevujú graffiti umelci a zvedaví turisti. V roku 2018 sa tu točil film Tenet, konkrétne scéna z opery. No sme na streche tej budovy. Vyzerá to tak, že toto je veľmi obľúbené miesto tínejdžerov. Asi je vedno prečo, pretože máte celkom dobrý výhľad. Tu máte výhľad na druhú stranu, čiže na mesto. Predo mňou, jak je tu ten komín, tak tam sa nachádza staré mesto. Tallinnu. Tam rovno, čo vidíte tu čiernu vec, tak to je moje hotel, v ktorom práve bývam. Tam vzadu je nejaké biznis centrum, asi novodobé mesta Tallinn. A tu sa presúvame do časti, kde je prístav, ten môj terminál D. V ďalke vidieť lode, trajekty, s ktorými jedným z nich pôjdem zrejme do Helsiniek, do Fínska. O pár dní, čo vidíte v inej časti vlogu. A tuto vidíte mladých tínedžerov, ktorí sa zabávajú a užívajú si výhľad. A celkovo tu môžete vidieť, že je tu veľa ľudí. Tu na tejto strane môžete vidieť novú časť, ktorá bola vystavaná, obytná hneď pri mori. Tam budú zrejme ceny nehnuteľnosti veľmi vysoké. Skúsim to niekde vygoogliť a dať to niekde do popisu. Ale vyzerá, že niektoré časti sa tam tuším ešte stávajú. Takže... ale môj odhad je, že trojizbový byt bude stať tak 350-450 tisíc eur. Možno pol milióna, možno viac. Ono to vyzerá, že sa to ešte buduje. Áno. Ešte tam nie je ani vymalované, otázne či bude, lebo tu nemajú moc vo zvyku vnútri malovať steny. A predpokladám, že v týchto obytných bytoch malovať steny budú. No. Vyzerá to tu dobre. Veľmi dobre. Pekné novostavby. Je to tu oplotené, ďalej nás nepustia. Vidím, že by tade sa možno dalo ísť. Ideme sa tam pozrieť. A na ten cik by som rád sa išiel pozrieť, kde už sú aj nejaké preliesky. A... no,
Teda to dobré. Litva, Lotyšsko a Estonsko, oni boli za nami, čo sa týka nejakých tých ekonomických rozdielov hneď po tom 90. roku. Ale Litva a Lotyšsko sú mierne pred nami, si myslím, respektíve na takej úrovni, ale idú tak rýchlo hore, že o chvíľu budeme ďaleko za nimi. A za Estonskom už sme podľa mňa teraz a dosť výrazne. No a otázne je, že kto ešte pred nami není, akože v Európskej únii treba. Ja mám pocit, že už aj Rumúni a Bulhári o chvíľu budú pred nami. Áno, tak tu sa nedá ísť, ale môžeme aspoň takto pozrieť, že ako to tu robia. Dneska je víkend, dnes je sobota, takže v sobotu sa asi nepracuje. Čiže bude asi veľmi dôležité, že kam máte okno. Ak máte okno tuto, že pozeráte susedovi na balkón, tak to bude cena možno aj o polovicu lacnejšia, o tretinu. Ale ak budete pozerať smerom von, no, tak tam si trúfam povedať, že tam to bude stať možno aj viac ako 500 000 eur, jeden trojizbak. Ako popravde mňa, keď sa spýtajú, že odkiaľ som, už sa aj hanbím povedať zo Slovenska, lebo poprvé nikto nevie, kde to je, a podruhé naozaj my sme asi, nie že asi, proste my sme takmer na konci na tej Európskej únii, najchudobnejšia krajina. Sme popri tom malá krajina, keď je malá krajina, tak tam by tá efektivita mala byť lepšia ako vo veľkej krajine, lebo neviem, no, ale vidíte, no, jak sme dopadli. Stále iba klesáme vo všetkých rebríčkoch. Všade, kde prídem, iba pozerám, že jak sa majú ľudia dobre. Než toto pobrože, to je fakt zaujímavé. Tam máte prístav, tam máte nejakú stavbu betónovú, tu máte nové štvrte predražené a tu vedľa mňa je bývalá väznica. Pozrite. Dokonca sa dá ísť aj na okružnú cestu po tejto väznici, same mreže. Však tam sa dostaneme. Len je 17:30. Ja som tuto. Vchod je tu. A otvorené je iba do 18. a posledných ľudí berú 17:15. A je to otvorené aj v nedeľu, čo je dobré. Čiže ak chceme, teda ak sa mi bude chcieť, tak zajtra sa môžeme ísť pozrieť do tejto väznice, že čo sa tam skrýva. Ako, nemám ani starého obdobia, to je, možno to je z nejakej post druhej svetovej vojny, možno ešte predtým. Počujem, že nejaké ľudia chodia vo vnútri. Zvláštne, že urobili väznicu takto hneď pri pobreží. Máte tam aj čísla 104, 105, 103. Máte opäť stenu, grafity. Pozrite, aké vysoké múry. Čiže keď ste sa chceli dostať odtiaľto, ste museli prejsť cez tieto múry. A pozrite, tam sú osnaté droty. Tie stromy predpokladám, že tu predtým neboli, keď tu fungovala tá väznica, aby vám to uľahčilo nejak únik. A plus určite tu boli všade na každom rohu strážcovia, čiže typujem, že jednoduché nebolo moc sa dostať odtiaľto. Ale výhoda, akože teraz som chcel povedať, že výhoda je to, že možno more, že sa nás schováte, hej, že skočíte do vody a ste schovaní, ale v zásade oni vás, ak vedia, že ste utekli, tak hneď vás nájdu na tej lodi a práve naopak, že ešte jednoduchšie vás dokážu chytiť, hej. Možno aj to je dôvod, že prečo to takto postavili pri mori. No, z veľká väznica. Je to možné, že tu dávali všetkých tých Estoncov, ktorí nesúhlasili s režimom, ale na to mali, čo viem, opäť také isté miesta, také skryté väznice, to KGB, ako to bolo v Litve a Lotyšsku. Tuto, aby ste si nemysleli, že tu už není múr, ten múr tu určite bol, len zrejme
po zrušení tej väznice ho dali dole, aby tu bol výhľad na more. Aby tu nebol, aby to tu nešpatil ten múr. Ale aspoň tieto ostnaté droty tu nehali zrdzavené. Čo kus histórie na tomto mieste. Predo mňou tu už máme ďalší prístav, ale toto vyzerá. Niečo som čítal, že by tu mal byť aj vojnové lode, tak možno tu nájdeme aj vojnové lode. A hmla nám už upadla, čo je dobre. Tak poďme ďalej objavovať, čo ponúka toto pobrežie hlavného mesta. Tu vedľa väznice sa to pripravuje na nejaký večer, možno svadba, možno iba obyčajná party, team building party, kto vie. Ale pekné prostredie. Kúsok histórie za chrbtom, na boku more, výhľad na more. Viem, že tu budú nejaké sviečky, svetla sú tu natiahnuté, môže toto dobre vyzerať večer. Wow, tak toto je miesto, kde naozaj je objavovať stále niečo. Toto je že vraj múzeum lodi, pôjdeme sa tam pozrieť. Tam presne neviem, čo je, ale pôjdeme sa tam určite pozrieť. Je obrovská loď, taká žena v červenom baloňaku tam chodí a pozerá sa. Toto už tiež neviem, či není niečo polovojnové. Také vojenské farby to má, nie? Je tu veľa múzeí. A zatvorené. Ako keby aj toto bolo múzeum. Áno, mal som pravdu. Toto je vojnová loď. Zrejme z druhej svetovej vojny. Dva kanóny hneď vpredu. Vyzerá, že je relatívne opancierovaná. Hmla nám opadla, máme obrovský výhľad teraz všade, na celé pobrežie. Zde tam v končinách tej lodi sme boli. Na každom kúsku niečo úplne iné. Tu je tiež nejaká historická loď zrejme. Z nejakej druhej svetovej, pochybujem, že to je loď, na ktorej sa doteraz premáva. Tam sú miesta, kde sa pôjdeme pozrieť, takže nechcem predbiehať, ale tu hneď vedľa mňa je ďalšia vojnová loď. Opäť predpokladám, že to je z čas druhej svetovej vojny, možno post druhej svetovej vojny. 109. Táto už je väčšia. Čo je to? Toto je kanón? Ty kokso, tak teraz neviem, či to je kanón alebo iba nejaký sťažeň. Ale vyzerá to iba na sťažeň. Keďže z toho vidú lana. No vidím, že tu budeme musieť ostať ešte o deň dlhšie. Aby som sa mohol ísť popozerať. Akože aj by som si zaplatil za to, aby som mohol pobehať po tej lodi. Máme tu nejaký nápis. A kde je angličtina? Čiže toto bola pobrežná hliadková loď. Bola postavená v roku 1943 v Spojených štátoch. Vyzerá to tak, že je to súčasťou múzea. Dá sa tu ísť, normálne sa tu dá ísť, len je tam cedulka, že môžu tam ísť iba ľudia, čo majú lístok. Musím si kúpiť lístok a pochybujem, že o takomto čase ešte predávajú. Zvláštne, že tu nikto nie je. A toto je tiež pekná haus. Posed takto hore. Možno sa tam dá dať ďalšia káva, ale vyzerá to byť zatvorené.
No a toto je zo pár príkladov, ako žijú Estonci. Halus je, že oni dosť často nemajú záclony a normálne vidím, čo sa deje za oknami. Či tam majú bordel poriadok. A majú obrovské okná všade, pozrite. A to sa mi dosť páči. Páči sa mi taká architektúra a dizajn. Toto zrejme už bývajú, samozrejme, pozrite, tu vidím gauč do izby, čo sa tam deje. Tu samozrejme bývajú už takí viac bohatší Estonci. Že sme nedaleko od pobrežia stále. Vrácam sa na hotel. Kúsok odtiaľ to je hotel. A predo mňou, to som včera zbadal túto budovu, ďalší taký architektonický skôs. Pozrite na to. Hlavne tam v strede. Železno-zrkadlová budova. A ak sa mňa pýtate, mne sa to celkom páči. Hlavne tamto hore. To je také čudné, ale páči sa mi to. A toto v tejto budove, v tomto hotelu už bývam ja. Z druhej strany mám okná. Takže vidíme sa v ďalšej časti. Budeme pokračovať múzeum lodi. A čo tam, možno sa ešte pozrieme aj do toho väzenia. Takže vidíme sa na budúce. Čaute.